Cipana, toto nenormálne. Táto obrovský švet, toto. Cipana, cez som, že ja nie znam cez som. Ja som mohla zostať doma tam. Tam, pri matke na pokoju, a ja netuže trepas do hlavného mesta, hej, bo sebe myslí, že tu sebe dúma, že tu nejakú robotu fajnovú nájdeš, ale nič. Nie, že sama budeš, nenájdeš to, že stracíš. Chcela by som pozdraviť Vranovčanom a zagratulovať im, že sa o nich pred 750 rokmi prvýkrát zmienili a želám im, aby sa o vás, teda vám, aby sa o vás zmieňovalo stále viac a viac v tom pozitívnom slova zmysle a všetko dobre k tomuto naozaj krásnemu okrúhlemu výročiu vám želám. Pozdravujem vás. Ty pána, Čo? Ty si naša? Jak vaša? No tá... To čiši naša, ne? Akože... Stádzi? Dva. Piva. Tri. Tašak zorcovaná, ty skádziš. Ja zo vyšovie. Nemyslíš, vás nejak si prišla, jak si prišla. Ja rány mi cečko, som musela ísť na prípos prežova, prežovky. No čako, to bola hoja. A co si prišla po robotu? Alebo tak, ja som prišla teraz na pohovor, na sladkovičov. I ty. Šeň nežaľ. Šeň nežaľ, ty pána.